Ja som absolútne za globalizáciu, v každom smere, hej, no vo všetkom, naozaj proste rasy, pohlavia, všetko, kľudne globalizujme, hej, okrem žrádla. Lebo nikto po ťažkom dni nepovie, že dal by som si... Ešte ani som nepovedal vtip, som sa pripravoval na to, že poviem pointu. To vederička tam s***eba. Ja ju stále počujem. Mám pocit, že už aj vidím. Aby sme sa... Ne, dáme to. Ja poviem pointu, potom nikto sa nezasmie, ideme ďalej. Takže globalizácia, áno, môže byť všetko super, okrem žrádla, pretože po ťažkom dni nikto nepovie, že potrebujem teraz gurmánsky vegeburger, Asian Kyrgyzstan fusion a trošku sake.